priatelia, vítam vás pri ďalšej cyklotrase okolí Spišskej. Začíname s krásnymi výhľadmi zo Spišských Tomášoviec smer Tatry, okolie. Vychádzame zo Spišských Tomášoviec smer Snižany po cyklotrase. Zo Smižian smer Iliášovce, cyklochodník, Kurimany, dotkneme sa Levoče, Levocký vrchol a návrat Spišský štvrtok. Malo by to byť pod 50 km, okolo 800 metrov výškových, ako tradične. Týmto smerom cyklotrasy na Božice Smižany ešte sme nešli v predošlých trasách, ktoré som vám predstavoval. Ideme naopak, prudkým zjazdom dole do Smižian. Budeme prechádzať po železnicu. Vchádzame do Smižian, prejdeme Smižanami a pôjdeme smer knižnej cesty. Počas celej trasy sa budem snažiť vyhnúť frekventovaným cestám. V sídlisku Západ 2 okolo Teska odbočíme smer centrum Smižian. Pokračujeme po Potokavých do centra Smižian. Nachádzame sa v centre Smižian pri kostole Povýšenia svätého Kríža po modrej cyklotrase. Smerujeme do Iliášoviec, Spišskú Kalváriu. Čaká nás prvé stúpanie. Doporučujem túto cestu si zvoliť po tej polnej, je v takšom stave ako asfaltovať. Predsa sme sa vrátili na asfaltovú cestu, by ste mohli porovnať. Nie je to zlé, je to dosť vymyté a ten asfalt by. Dneska to máme o výhľadoch. Výhľad na Spišskú Novú Ves, časť Smižian, hľadá vysoké Tatry. Dneska nám fúka dosť intenzívne, ale aspoň je teplo. Pokračujeme po modrej turistickej trase, asfaltu smerujúcu do Iliášoviec. Smerovník pod Šibeňom. Išli sme od Krížov pod Kapličkou a smerujeme Iliášovce. Ideme do prudkým zjazdom dole do Iliášoviec a hneď na začiatku v prvej uličke odbočíme doprava. Pokračujeme z Iliášoviec cyklochodníkom. V posledných rokoch sa tu vybudovali dve perfektné cyklotrasy. Jedna je najnovšia, je rovno. V minulom videu okolo Spišskej Novej Vsi, kde to sme sa vracali. Tu sa dostaneme cez tie lesíky do Sansuši, tisícročnej kaplnke a do Spišskej Novej Vsi. Pôjdeme teraz doľava.
Túto trasu poznáme, ale už dávno sme nešli, teď je to však. A tu vyskúšame skratku, po ktorej sme ešte nešli. Pôjdeme doľava dole. Tak predsa, tie moje skratky niekedy skončia aj dobre, že objavíme niečo, čo sme ešte nepoznali. Dokonca toalety, kniha návštev, miesto na grilovanie, opekanie, lavička a kaplnka Panny Márie, Matky nádeje. Vchádzame do Kuriňa, ďalšia krížna cesta. Kostoly v Kurimanoch. Pôjdeme s jazdom dole na výstavu cestu, pokiaľ ešte nebola diaľnica. Momentálne je to málo frekventovaná cesta, takže široká, bez obáv. Tak pokračíme smer Levoča doprava. Vchádzame do Levoče. Tak tu sa otvorí pred nami krásny výhľad na Levoču. Teraz nás čaká dosť náročný úsek, 7 km stúpanie s priemerom 6%. Tak už sme v lese, chodba cesty sa zlepšila, ale aj takto stúpanie je dosť náročné na tých 7 km. Keď si spomínam, výškový rozdiel 460 metrov. Takže vlastne touto časťou urobíme hlavnú časť. Výškový rozdiel našej trasy. Však je radosť bicyklovať. Úsmej. Pekný lesík. Ale ako stúpanie do začiatku. Je to dosť náročné. Aj na e-bajku. Sme pri smerovej tabuli. Zvonická lúka. Tak najhoršie stúpanie máme za sebou. Upozorním ešte raz, že tento úsek zhruba 4 km je dosť náročný. Ale zase odmenou sú. Pravím, že odmenou sú prázdne chodníky, pekná príroda, mimo davu, koníka. Dobrý. Vrchol sa volá Brezová. My ideme od Levoče, od Kováčovej víly. Smerujeme Hradisko. Vlkovce. Pekný výhľad. Pred nami Vlkovce. Kráľová hola. Slovenský raj Spiš. Na druhú stranu zase Vysoké Tatry. Z tejto Brezovej je naozaj krásny výhľad. Tá asfaltka vedie do dediny Vlkovce.
to konečná, cesta nepokračuje ďalej, takže tých aut je tu minimum. Do kopce pred nami. Pokračujeme smer Hrádok a Dravce. Smerujeme Strolkoviec smerom na Kovskú horu a uvidíme, ako budeme ďalej pokračovať. Krásne sucho je v lese, parádne sa jazdí. Parádne zjazdy. Budeme na Pichovskej hore, keď vyjdeme z lesa. Ide krásne, krásne. Šprint! Príjemná jazda po čerstvo pokosanej lúke s vôňou sena. Krásna spojnica cez les. Parádna. Parádny zjazd dole tej Pichovskej hory. Túto časť poznáme teraz kvôli Toponále. Roky sme bývali s Piskou Krtu, tak máme tu pojazdené. Dneska pekná trasa. Krásna. Škoda, že dron sme nevyťahli. Dosť fúka. Tak mohli byť ešte krajšie zábery. V borovicom lesíku. Aj cez vodičku. Ale nie, dá sa pekne prejsť. Krásny úsek tento. Jeseň? No. Tak sme už na zjazde. Už v miernom. Piského štvrtku. Vyskúšame vychýrenú zmrzlinu. Porcia za 2,40. Nie, dubajská je drahšia za 3,20. Tak máme zmrzlinu za sebou. A ideme Spišský štvrtok. Že vraj po plánovanej cyklotrase budúcej krížom do Letanoviec. Letanovce kríž. Myslím, že celkom dobrá. V pohode, pokiaľ neprší, je to ideálne. Vchádzame do Letanoviec, pôjdeme celou dedinou na smer Letanovský mlyn, Slovenský raj. Čiže smer Slovenský raj, Letanovský mlyn. Prechádzame popod železnicu. Dneska fúka dosť intenzívny južný vietor. Aspoň, že nie je studený. Čiže prichádzame ku cyklochodníku z Kryžany Hrabušice. Odbočujeme doľava na Spišské Tomášovce. Toto už poznáte z mojich predošlých videí. Prichádzame do Spišských Tomášoviec. Tak nakoniec je to 43 km 881 výškových.
presne jeden stúpak hore na Brezovú